Mám pre vás výborné slovesá wehtun, guttun a leidtun. Poďme sa pozrieť, čo vlastne znamenajú. Určite ste už niekde počuli. Časujeme sloveso tun. Ich tue, minule v časovaní sme sa učili, že dám preč to, čo mi určuje neurčitok, čiže toto n-ko, a namiesto toho doplňam. Čiže časujeme to takto. Ich tu, vyslovím to tu, nie ich tue, ich tu, hovorovo. Du tust, sie es tut, wir tun, ihr tut, sie oder sie tun. Präteritum, urobil som, robil som, ich tat. A v perfekte ich habe getan. Poďme sa pozrieť na sloveso wehtun, bolieť. Takže odlučiteľná predpona v a v prítomnom čase poviem tun plus datív, čiže komu čomu niečo bolí, hej, v. Ich habe Kopfschmerzen, mám bolesti hlavy. Mein Kopf tut mir weh. Moja hlava bolí mňa. Tut mir, v slovenčine je to iný pád, hej, na toto pozor, tu si to trošku nemôžeme nájsť až takú analógiu, ale práve v tej nemčine sa to viaže s datívom. Mein Kopf tut mir weh. Vorsicht, du tust mir weh. Pozor, robíš mi bolesť, hej, bolí ma to, čo robíš, buď si mi stúpil na nohu, alebo neviem čo, čiže du tust mir weh. Der Zahn hat mir den ganzen Tag wehgetan. Zub ma bolel celý deň. Tuto krásne vidíte, keď dáme ten perfekt, tvar, der Zahn hat mir, mňa, teda s tým datívom, osobné znamená den ganzen Tag wehgetan. To G, čo je súčasťou, alebo teda čo je známkou toho perfekta, ide medzi odlučiteľnú predponu a koreň toho slova v tomto tvare, teda je particip 2. Der Zahn hat mir den ganzen Tag wehgetan. Poďme sa pozrieť na ďalšie sloveso. Leid tun. Sorry, es tut mir so leid. Leid tun, byť ľúto. Tun plus datív plus leid väčšinou sa používa v tretej osobe, to už poznáte určite všetci. Es tut mir leid, alebo hovorovo tut mir leid. Es tut mir leid. Je mi to ľúto. Ich hab deinen Geburtstag vergessen. Zabudol som na tvoje narodeniny, hej, čiže to naozaj by mi malo byť ľúto. Tut mir leid, ich komme zu spät. Je mi to ľúto, prídem neskoro. Alebo prídem príliš neskoro, prídem neskôr, budem meškať. To znamená, sie hat mir so leid getan. Čiže funguje to aj, keď mám ten podmet, teda v inom, nemusí to byť iba to S, nemusí to byť v tej tretej osobe. Tuto zhodou okolností to je, že ona, bolo mi jej veľmi ľúto. Bolo mi jej tak ľúto. Sie hat mir so leid getan. Tak, a ešte tu máme gut tun. To budeme za chvíľu všetci potrebovať. Robiť dobre. Že mi niečo vyslovene robiť dobre. Tak znovu tu máme tun plus datív plus gut. Čiže toto je úplne ako vždy a všade. Er war krank. Ein Spaziergang tat ihm gut. Toto som dala do preterita, do jednoduchého minulého času, aby ste videli, že bol chorý. Prechádzka mu robila dobre. Ein Spaziergang tat ihm gut. Das Wochenende ohne Arbeit hat ihr gut getan. Víkend bez práce jej urobil dobre. Der Urlaub am Strand tut mir gut. Ich kann endlich entspannen. Dovolenka na pláži mi robí dobre. Konečne si môžem oddychnúť. Dobre, tak kľudne si to prehrajte, popozerajte niekoľkokrát a nezabudnite ma sledovať, aby ste sa niečo naučili. Tschüss!